Pre suchu ješeň prirehtovanie poľov za šatvu i šatva na veľých mestoch dosť požnjeli, a i zichodzenie ješenských šacov bolo bardzo očežane. Preto teraz mamy polja, na kotrih žita i jarci u rozličných fázach rozvoju, až i na iste parceli, co ne obecuje urožaj. Máme všelijaké, máme žito, ktoré relatívno môžem povedať za ten period, že nebolo diže dobrý patr, máme žito, ktoré še išće bokori i tak dalje, ale zohľadom, že ja še nazdám ešte vše príroda svoje porobila, že i to roku, že to bude dobre. Verovatno nije bude rekordni prinos sigurno, zato že mi u tim čaši trebali žito už da je normalne perši tretman, da sme vyvedli za hemijski tretman. Po tim, co ja mam svoje parceli po žitom i jarcom, znači zamerkovana prisutnost pepelnici i arzi na žitu, a na jarcu to mrežasta pihavost. Znači, spozoral bi im i sebe i drugih da obraca povahu na jarec. Znači, čim še najde 10% zaražene biljke na parceli treba vyvez hemijski tretman, normalno adekvatno za fungicidami. Treba patriť na temperaturu nosnu, ktorá musí byť svojom 8 stupňov. Znači, to ne možeme toho momenta porobiť, ale vjerojatno za vikend sme hodni. Ostatni čas i za roljanje žita, skoro jak co prejde do generatívnej fázy, keď počne formovať stebelko i klasku. To še robi pre lepše ukoreňovanie. Druhé prikarmljovanje tyžna šore, a na veľých mestoch bude potrebné i trece, korektívne, ale pre glistca, poneže nezvyčajno visoke temperatúry štučno pošvišujú organogenézu a to spričini menší potencijal rodnosti. Korektívne foliárne prikarmljovanie to može ublažiť.